Mnohí si pod sociálnymi službami predstavia vzdialenú pomoc pre niekoho cudzieho. Lenže príbeh sociálnych služieb je príbehom každého z nás. Je o istote, že keď sa našim rodičom či blízkym zmení život, nájdu miesto, kde ich čaká rešpekt a bezpečie. A o to sa v Košickom kraji snažíme každý jeden deň. Kým v roku 2018 išlo z nášho rozpočtu na sociálne zariadenia približne 27 miliónov eur, v tomto roku je to už viac ako 46 miliónov. Zároveň sme navýšili kapacity v našich sociálnych zariadeniach o 200 miest. Veľmi dôležité je, že sme začali získavať aj externé peniaze zo zdravotných poisťovní. V roku 2018 to bolo 0 eur. Dnes sú to takmer 3 milióny eur ročne, ktoré idú späť do starostlivosti o klientov. Dlhodobý problém sociálnych služieb bol nedostatok peňazí a zamestnancov. Keď sa zvýšili financie a platy, zariadenia dokázali stabilizovať personál a zvyšovať kapacity. Som rád, že tu môžem byť. Pomáhajú mi tu a človek tu nie je sám. Vďaka tomu sa nám podarilo zvýšiť mzdy odborných zamestnancov z 900 na 1600 eur, čo je takmer dvojnásobok. Investujeme aj do budov, rekonštruujeme naše zariadenia sociálnych služieb a modernizujeme vybavenie tak, aby sa tu naši klienti aj napriek zdravotným znevýhodneniam cítili bezpečne, dôstojne a komfortne. Len do rekonštrukcií župných zariadení sme investovali 20 miliónov eur, čo je historický rekord. A ďalšie nové projekty už máme naplánované. Sociálne služby nie sú rozpočtová položka, sú to konkrétni ľudia a konkrétne príbehy. Našou úlohou je, aby v týchto príbehoch nikto nezostal sám, pretože župa je tu pre všetkých.